Dobrý deň, moje meno je Žofia Hajdulová a moje posledné zamestnanie pred nástupom do správy železníc bola vlakvedúca u súkromného dopravcu. Ako najväčší rozdiel medzi súkromnou a štátnou sférou momentálne vnímam v tom, že kým súkromná sa z človeka snaží v rekordnom čase vyťažiť maximum, štátna sféra, aspoň správa železníc v mojej skúsenosti, chce z človeka ťažiť čo najdlhšie a tým mu umožňuje rásť do svojej maximálnej, respektíve optimálnej kompetencie a umožňuje mu nastoliť balans medzi súkromným a pracovným životom. Najhlavnejšie dôvody pre hľadanie nového zamestnania práve pre mňa boli nespokojnosť a zvedavosť. Nespokojnosť s konštantným narážaním na hranice a na to, že som sa necítila vypočutá, keď som hovorila, ktoré z pracovných postupov nie sú v poriadku. Nemala som vlastne žiaden vplyv na ich menenie. A zvedavosť, ktorá je podľa mňa jedným z hnacích pilierov akejkoľvek spoločnosti. Bola som zvedavá, či som ja konkrétne schopná vyvinúť dostatočné úsilie na to, aby som niečo dosiahla a či z práce môžem dostávať to, čo z nej potrebujem. To, že som si hľadala prácu zrovna u správy železníc, má za následok môj pragmatizmus. Vypísala som si zamestnávateľov, ktorí pripadajú do úvahy, veci, ktoré robiť viem, chcem alebo som ochotná sa naučiť a usporiadala som si ich podľa predpokladaného príjmu v pomere k predpokladanému voľnému času. Rok predo mnou sa do kurzu na traťového dispečera prihlásil môj bývalý kolega z práce, takže som mu písala, aby som sa ho spýtala, ako sa jemu darí alebo páči v práci, aké má on skúsenosti z kurzu. A samotný inzerát som našla na stránkach správy železníc v rubrike Kariéra a hľadala som ho tam už cieľene. Pohovor na túto prácu to bola kapitola sama o sebe. Keď si odmyslím svoj vlastný stres, ktorý je nevyhnutne spojený s dokazovaním toho, že nie som úplne neschopná, tak na mňa pohovor zapôsobil vlastne veľmi príjemne a ide o to si uvedomiť, že aj keď je ten uchádzač v zdanlivo znevýhodnenej pozícii, aj on si musí firmu a pozíciu vybrať, nie len tá firma jeho. Ja osobne som sa stretla s 3 veľmi schopnými odborníkmi, ktorí nehľadali prekážky, ale riešenia a vedela som, že s nimi budem veľmi rada spolupracovať a učiť sa od nich, ak to situácia dovolí. Pohovorom som očividne prešla úspešne a pred nastúpením do kurzu som absolvovala zdravotnú prehliadku a psychotesty, ktoré mi prišli zábavné, skôr ako také jednoduchšie počítačové hry. Dostala som štandardne potrebnú dokumentáciu a absolvovala skúšku z českého jazyka. Prvé dni po nástupe boli pre mňa osobne veľmi náročné, pretože človek nevie, s akým životom si žije celé dispečerské pracovisko, koho teda zdraviť, všetkých a všade. A ostatné malé veci, ktoré som odhadla s časom. Kolegovia zo sálov boli pochopiteľne na nových kurzistov zvedaví a po týždni alebo 2 už som bola schopná si nájsť vlastnú príjemnú rutinu a do práce som sa začala tešiť. Teoretická príprava je dosť náročná a je jej dosť objemové, to nebudem klamať, ale je to na túto pozíciu potrebné, pretože v provoze nie je čas rozmýšľať nad úplnými základmi, to už musí mať človek zautomatizované a stavky sú tu naozaj vysoké. Naši školitelia boli výborní, majú najväčšie vedomosti široko ďaleko a v kombinácii s ich trpezlivosťou a ochotou pristupovať k nám individuálne a za každým zisťovať, prečo niečomu nerozumieme a vysvetľovať to dokola, až kým nám to nezapadne, tak si myslím, že sú profesionáli na správnom mieste. Som presvedčená, že ak by neboli takí, ako sú, nezvládla by som tento kurz. A okrem teoretickej časti tu bola aj časť praktická. Prax v staniciach sa mi mimoriadne páčila, obzvlášť možnosť si obchytať zabezpečovacie zariadenia, aj také typy, s ktorými sa ja už v bežnej praxi nestretnem. Pomohlo mi to pochopiť niektoré súvislosti a závislosti jednotlivých prvkov zabezpečovacieho zariadenia. Čo sa cvičného sálu týka, je to úplne iná liga. Školitelia majú možnosti nám nasimulovať rôzne situácie a my máme možnosť si všetko ošahať a beztrestne a bez následkov vyskúšať limity programov, s ktorými budeme pracovať. Úplne inak sa chápu veci, keď ich človek číta, počúva a inak keď si ich môže sám vyskúšať. Po 2 počiatočných skúškach sme boli zaradení na sál a zrovna na sále, na ktorý som nastupovala ja, ľudovo na vláre, som sa cítila prijatá veľmi dobre. Každý z mojich kolegov má svoj unikátny prístup a štýl práce a od každého z nich som sa naučila niečo, čo som potom implementovala do svojej vlastnej práce. Vždy mi ochotne poradili a pomohli. Potom prišla na rad záverečná skúška. Skúška je od slova skúsiť, takže som vždycky skúsila, či bola moja doterajšia príprava dostatočná, alebo musím niekde zabrať, aby som mala šancu robiť neskôr svoju prácu tak, aby som z nej mohla mať radosť.
Stres počas skúšok je nevyhnutný, ale aj kontraproduktívny, preto som sa vždy snažila mu čo najviac vyhýbať. Je potreba veriť tomu, že skúška je ochranný mechanizmus, ktorý nás kurzistov môže zachrániť pred tým, aby sme boli vpustení do provozu, keď na to ešte nemáme a spravili častokrát veľké legálne, morálne problémy svojou nedostatočnosťou. Ako najťažšiu časť prípravy som vnímala to, že ostatné projekty a osobný život museli ísť na chvíľku stranou. Ak by som robila kurz znova, venovala by som sa posledné 2 mesiace prípravám na to, že sa nebudem môcť svojim osobným veciam venovať toľko, koľko som bola zvyknutá. Finančne to bolo tiež relatívne náročné počas kurzu a keďže som odchádzala z pomerne dobre platenej práce, ale je to iba obdobie, ktoré prejde a treba si pripomínať, že to robíme všetko preto, aby to mohlo byť oveľa lepšie. Po autorizačných skúškach mi trvalo zhruba 3 mesiace zapadnúť do turnusu a naučiť sa tú prácu robiť v dostatočne uspokojivej miere na to, aby som nechodila do práce so stresom z toho, čo bude a ako to zvládnem, ale so zvedavosťou, čo sa nové naučím a čo uvidím. Za mňa osobne tá cesta stála za to. Na tejto práci ma bavia kolegovia. Jednoznačne do radu sú to veľmi inteligentní a ľudsky príjemní profesionáli a ja som rada, že sa od nich môžem učiť aj sa s nimi len tak porozprávať. Je to prevažne mužský kolektív, čo je trošku škoda, pretože to nie je práca, kde by bolo vidno akýkoľvek rozdiel medzi kompetentnosťou mužov a žien. Je to skôr zažitý stereotyp. Ale naši muži sa vedia správať veľmi príjemne a určite ma baví pracovná doba, ktorá mi umožňuje zaviesť do života nový koncept, balans pracovného a súdneho života. Ak to chceme vyjadriť v číslach, výplata, ktorú mám momentálne za 160 hodín, pretože máme 36-hodinový úväzok, som mala v bývalej práce za 260 hodín. Výplata je pravidelná a môžem si sporiť aj na dôchodok. Keďže mám hypotéku, bola pre mňa veľmi dôležitá zmluva na dobu neurčitú. Môj nový životný štýl je dlhodobo udržateľný a z benefitov hlavne využívam multisportku. Ďalším uchádzačom by som odkázala, že k tejto práci patrí pokora, asertivita a rozhodnosť. Netreba sa zlaknúť víziou. Ja som sa tiež napríklad musela naučiť pracovať v inom jazyku, ako je môj rodný, a ide to úplne v poriadku. Nájdete si včas nejakú fyzickú aktivitu na balans sedavého životného štýlu, učte sa relaxovať a buďte si istí tým, že to skutočne chcete a ste tomu niečo schopní obetovať. Užívajte si cestu kurzom, je to unikátne obdobie.